Tak priatelia, idem zase dneska variť špagetky, ale tak trošku inak. Mnohí by možno mysleli, že to je aglio olio, ale sú to také iné trošku typy špagiet, aké poznáme, pretože je to naozaj taký špecifický druh špagiet, hlavne tvárovo, chuťovo a ideme si urobiť také zaujímavé koreňové talianske špagety. Sama som zvedavá, ako to vypáli. Pridáme olivový olej. Ešte kým mi zovrie olej, tak poviem, čo k tomu budem potrebovať. Petržlenovú vňať, budem potrebovať špagety, teda dali sme olivový olej. Nasekaný cesnačik, ten cesnačik tam za chvíľku dám, ale treba na neho dávať pozor, aby sa nepripálil len s horkou. Potom tam dáme špagety, potom dáme korenie. No a nakoniec som si prichystala pravý taliansky sír, ale pecorino, to znamená, že tento sír je taký zvláštny, ak ho poznáte z ovčieho mlieka, tento konkrétne, čo mám ja. Takže tak. Tak a už tam mám špagetky, ktoré sú trošku také iné ako bežné špagety. Oni sú aj chuťovo úplne iné tieto. Odporúčam každému, kto chce variť taliansku kuchyňu, aby si zabehol do nejakého talianskeho obchodu. Ono má to tú svoju chuť a je to trošku iné ako tie špagetky, ktoré kúpite v obchode a sú hoci kde dostať. V tých talianských obchodoch tam vám tie predavačky vedia aj odporučiť, čo idete robiť, ako idete robiť. Tá chuť je trošku proste iná, aj čo sa týka použitia síra, byliniek, aj špagiet. Ono si vyzerá, že som dala veľa korenia, ale ani v podstate nie. Mám rada, keď to má správnu chuť a je tam toho celkom viac, takže nakoniec na tanieri, lebo toto nebude o nejakých hodne veľkých pri ingredienciách, je to veľmi jednoduché, ale toto je nasekaná vlastne petržlenová vňať s korením. Volá sa to zasnežený snehuliak.